Vláda sprísňuje antiteroristické zákony. Na ich prijatie potrebuje aj hlasy opozície. Už o chvíľu budú diskutovať predseda vlády Robert Fico a poslanec KDH Pavol Hrušovský. Ako sa na hrozbu terorizmu pozerajú neparlamentné strany a ako bude vyzerať ich volebná kandidátka? V druhej časti privítam šéfov Siete a SNS. Vítajte. Takže prvý hostia, predseda vlády Robert Fico, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. A poslanec Národnej rady, bývalý predseda Národnej rady za KDH, Pavol Hrušovský, dobrý deň. Príjemný dobrý deň, peknú nedeľu. Takže páni, témy sú veľmi jasné. Pán Fico, začnem u vás citátmi alebo citátom. Prevláduje prvorada bezpečnosť občanov, bezpečnostná rada vyhodnocuje situáciu, zatiaľ neprijala rozhodnutie o zvýšení stupňa ohrozenia, máme nízky stupeň, strážime Schengen, monitorujeme každého, koho treba monitorovať, nemáme migrantov bez kontroly. To sú vlastne vaše tak zhutnené slova. Prečo potom prichádza vláda so zmenami zákonov, ak situáciu máme podľa týchto slov plne pod kontrolou? To, že v Európe bol ešte do začiatku migračnej vlny často prítomný terorizmus, bolo výsledkom vojenského pôsobenia západných štátov v napríklad v takých oblastiach ako je Irak, Afganistán alebo Líbia. A napriek tomu, že Schengen bol uzatvorený a ľudia sa sem nemohli iba tak ľahko dostať, sa stávalo, že teroristi dokázali zaútočiť a spôsobiť veľké škody. Potom však došlo niečo, na čo ja nemám slov a čo kritizujem od samého začiatku, že niekto roztiehol takto na široko ruky a povedal, každý, kto chcete, tak dojdete do Európy. A nikto sa ich nepýtal ani, kto sú, čo sú. Nikto im nebral dodať otlačky prstov, nikto im nepozeral do batohov. My dnes reálne môžeme konštatovať, že na územie Európy v rámci migračných vln došlo veľa bojovníkov Islamského štátu. Potvrdzujú to všetky spravodajské služby. To, čo sa udialo v Paríži, je dôkazom, že migrácia má súvisť s terorizmom, pretože dvaja, možno traja teroristi z Paríža boli ľudia, ktorí prešli tzv. Balkánskou cestou z Grécka do Európy. A sú diskusie, či to nie sú aj ďalší. Ja nechcem teraz nikoho strašiť, ale spravodajské služby informovali, že podobne oblečení a vybavení boli aj mnohí ďalší, ktorí prekročili hranice Schengenu cez Grécko. Za týchto podmienok musíme predpokladať, že hrozba útokov terorizmom je čím ďalej tým väčšia, pretože v Nemecku nevedia o 350 tisíc ľuďoch. Sú tam niekde v Nemecku a nevedia o nich dohromade nič. Tajné služby hlásia vo všetkých okolitých štátoch zvýšenie ohrozenia. Slovensko je iba migračná krajina z hľadiska tranzitu. Nie je krajina, kde by sa táto komunita usádzala. Preto je našou povinnosťou na tieto hrozby, ale predovšetkým na totálne zlyhanie Európskej únie, pokiaľ ide o migračnú vlnu, reagovať vlastnými samostatnými krokmi. A to nie iba Slovensko. Keď sa pozriete na ostatné štáty Európskej únie, tak takmer každý štát prijíma veľmi tvrdé opatrenia. Česká republika robí teraz inventúru protiteroristických opatrení a legislatívy. Po technickej stránke sme veci zvládli. Ja sa k tomu ešte vrátim. Myslím si, že bolo správne hovoriť aj o novej legislatíve. Neprinášame nič zase, by som povedal, čo by narážalo na hranice ľudských práv. Prinášame efektívne opatrenia do legislatívy, ktoré si myslíme, že je dobré mať za predpokladu, že nám po Európe voľne pobehuje veľká skupina bojovníkov Islamského štátu, ktorí sa sem dostali len preto, lebo niekto nechránil šengenské hranice tak, ako by sa od nich očakávalo. Tu by možno prišla logická otázka. Paríž bol svedkom útoku už začiatkom tohto roka. Takisto to bolo dielo teroristov. Prečo vlastne možno vtedy nejakým spôsobom napríklad aj naša vláda nereagovala napríklad takýmito prísnymi opatreniami? Uvedome si, že útok, ktorý bol v Paríži, bol vtedy spojený s konkrétnou činnosťou konkrétneho média. V danom prípade sa zdá, že útoky teroristov sú skôr odpoveďou na pomerne aktívne zasahovanie cudzích vojenských síl na území Sýrie, Iraku, Afganistánu, Líbie. Veď nie je žiadne tajomstvo, ja to znovu zopakujem, že myslím, že to bol v roku 2010, ešte vtedajší líder Líbie, Kadáfi, vyzýval Európsku úniu. Poďme sa dohodnúť o migrácii. Ja ich tu viem zadržať v Afrike, ale musíme spolupracovať Európska únia a Líbia. Aká bola spolupráca? Španieli, Francúzi a Taliani poslali stíhačky a zbombardovali Líbiu a potom bol Kadáfi zabitý. A dnes sa Líbia stala nástupišťom cez more do Európy.
To isté v Sýrii. Predsa nie je možné, aby občiansku vojnu v Sýrii podporovali niektoré západné demokracie. To jednoducho nejde. Pokiaľ nebude spoločný názor Európskej únie, Európy, pokiaľ nebude dohoda veľkých mocností, ako je Rusko, Spojené štáty, o tom, čo sa udeje v Sýrii, tak Sýria bude stále územím, z ktorého bude mať záujem odísť pomerne veľký počet ľudí, nielen z vojenských dôvodov, teda už utekajú pred vojnou, ale predovšetkým z dôvodov ekonomických. Suma sumárum. Zlyhanie Európskej únie v migračnej politike, umožnenie obrovského počtu ľudí vstúpiť do Európy bez identifikácie, kontroly, plus verbovanie islamského štátu v táboroch, čo potvrdila tajná služba Nemecka, že minimálne v 100 prípadoch verbovali predstavitelia islamského štátu v týchto táboroch. Toto všetko predstavuje reálnu hrozbu pre Slovensko, demokraciu, Európu ako takú. A my nebudeme jednoducho sa na to pozerať. Nebudeme sa pozerať na ďalšie zlyhávanie európskej politiky. Prijímame vlastné suverénne vnútorné rozhodnutia. Nielen teda pokiaľ ide o technickú stránku veci, pokiaľ ide o legislatívnu stránku veci. Myslím si, že prichádza úplne na to, čo sme hovorili. Treba chrániť šengenské hranice, zatvoriť šengenské hranice, oddeliť ekonomických migrantov od ďalších. Ale rovnako prichádza aj na naše slová, že kvóty sú úplný nezmysel. Skončili fiaskom. Môžem oznámiť aj tu, že žaloba na Luxemburský súd bude podaná skôr ako 18. decembra. Budeme o tom hovoriť tento týždeň, ktorý prichádza. A zrazu ďalšie krajiny potvrdzujú, že kvóty pravdepodobne sú nezmysel. Nefungujú, preto suverénne, tvrdohlavo, ale tvrdohlavo pozitívne pôjdeme za ochranou našich záujmov, pretože bezpečnosť krajiny je na prvom mieste. Keď je krajina bezpečná a pokojná, potom sa dajú veci iné riešiť. Dajú sa riešiť iné veci. Ale ak je krajina v nebezpečenstve, že Boh je stále s niekými hrozbami, ťažko sa môže sústrediť na domáce úlohy. Pán Ružovský, zákony idú do parlamentu, tie boli schválené tento týždeň na mimoriadnej vláde. Vy ste sa vyjadrili ešte predtým, že pochybujete o tom, či je nutné skrátené legislatívne konanie. Stále na tom trváte? To je väčšina dilema. Nie. Ja by som nezľahčoval túto diskusiu nezúžil len na tie pripravované legislatívne zmeny, ktoré sú naozaj vážne, ale by som nadviazal na to, čo hovoril pán predseda vlády. Slovensko a Európa sa ocitli naozaj vo vážnej až nebezpečnej situácii. Sú tu dva fenomény, ktoré je treba pomenovať. Jeden je migračný exodus, ktorý už nie je len taký náhodný. Som presvedčený o tom, že je organizovaný. A po druhé je s týmto exodusom migračným ohrozená aj bezpečnosť tých štátov alebo celej Európy, ak nie aj iných ako len Európskej únie štátov z hľadiska možného ohrozenia terorizmom. Pokiaľ sa týka tých konkrétnych návrhov zákonov, je tu stret dvoch práv, ľudských a bezpečnostných. A ja osobne mám s tým skúsenosť, že vo chvíli, keď je ohrozená bezpečnosť občanov, je niekedy žiaduce aj obmedziť ľudské právo a dať prednosť bezpečnosti. Len musíme si uvedomiť, že celý tento problém, respektíve celý tento dramatický stav, ktorý dnes Európa a s ňou aj Slovensko prežíva, by som nerád, keby sa používal a zneužíval na politický marketing. Je tu čas na to, aby sme pristúpili k riešeniu tohoto problému múdro štátnicky z hľadiska najvyšších ústavných predstaviteľov a zodpovedne politicky z hľadiska relevantných politických strán. Takže tento postup považujete za taký, ako ste ho opísali, zodpovedný politicky? No, zodpovedný politicky. Ja by som, a mám s tým istú skúsenosť, ak takéto návrhy, ktorých je celkom 17, ktoré prichádzajú do parlamentu, na prvom mieste je to zmena ústavy, bol možno diskutoval predtým s inými politickými stranami, nazvem to tak relevantnými, ktoré majú skúsenosť s riadením štátu a hľadali riešenie a zhodu. Lebo nerád by som bol, aby sme touto teroristickou a migračnou krízou prekrývali aj domáce vnútropolitické problémy, lebo sledujeme všetci ten vývoj na politickej scéne a aj čas, ktorý zostáva do volieb. Včera som počúval reláciu jedného z ministrov vlády, pána Kažimíra, ktorý na otázku, či za platmi učiteľov a protestom zdravotných sestier nevidí politiku, a on povedal, že áno.
No tak nerád by som bol, keby aj riešenie tohoto problému tak krátko pred voľbami bolo len využívanie situácie, ktorá môže ktorejkoľvek zo strán, osobitne teraz tej, ktorá vládne, prinášať nejaké preferencie. Pán poslanec, ale my sme si nevymysleli útok v Paríži. A rovnako som ani netelefonoval pred pár rokmi do Sýrie, že pošlite nám do Európy 2 milióny utečencov. Jednoducho, doba priniesla konkrétne udalosti. A tieto konkrétne udalosti spočívajú v tom, že sú tu masy nekontrolovaných migrantov, ktorí prichádzajú do Európy. A doba priniesla útok teroristický, ktorý je porovnateľný s najzávažnejšími teroristickými útokmi v minulosti. Musíme na to reagovať, pretože ak sa na to budeme pozerať, ako sa na to pozerali donedávna niektoré európske krajiny, a mňa doslova šokovala niekedy neschopnosť iných európskych krajín reagovať na praktické problémy migračnej vlny, tak ľudia si povedia, čo to tu je za vládu na Slovensku, ktorá nie je schopná na takéto veci priniesť relevantné riešenia. My sme predsa nezačali, a ty to dobre vieš, reagovať na krízu migračnú nejakými zákonmi novými. Poprvé sme povedali, že budeme dobrým príkladom toho, ako strážiť šengenskú hranicu. Slovensko-ukrajinská šengenská hranica, to je 98 kilometrov, je príkladom toho, ako sa má chrániť šengenská hranica. Rovnako sme dali najavo, že budeme chrániť zelenú hranicu medzi Slovenskom a Maďarskom. Urobili sme špeciálne cvičenia a dopredu oznamujem každému, že každý nelegálny migrant bude zadržaný a jednoducho bude poslaný preč z územia Slovenskej republiky, pretože také je právo. A takto mal postupovať každý na územie, koho došla nejakákoľvek skupina nelegálnych migrantov. Pán predseda, ja by som vám do toho asi skočila, ak by som teda mohla nadviazať na slova pána Hrušovského. Zazneli aj z radov opozície názory, či by možno nebolo vhodné počkať s touto legislatívou do parlamentných volieb, tie sú vlastne dobre, v marci. Ale ja práve k tomu teraz smerujem. Ja som povedal, že najprv sme reagovali veľmi jasne technicky. K tomu ešte dodám, že sme poslali na základe žiadosti policajtov aj vojakov do Maďarska a do Slovenska. Veľmi vážne sme navýšili príspevok do operácie Frontex, to je operácia, ktorá chráni vonkajšie hranice, šengenské hranice Európskej únie. A potom zrazu prišiel teroristický útok. My sme dovtedy reagovali na základe existujúceho platného právneho stavu na nelegálnu migráciu, s ktorou nemôžeme súhlasiť. A zrazu sa ukázalo, že to, čo sme avizovali, bezpečnostné riziko, ktoré je spojené s migráciou, že pozor, môžu prechádzať aj teroristi, môžu prechádzať bojovníci Islamského štátu, sa ukázalo ako pravda, lebo minimálne dvaja, traja v Paríži boli takíto ľudia, ktorí využili voľný prechod. My zrazu počúvame dnes, že jeden z hľadaných teroristov dnes uteká naspäť do Sýrie, čiže ako keby sa voľne využívala preprava Sýria, Európa, lebo nikto nikoho tam pochopiteľne nekontroluje. No skúste vy prekročiť ako občan Slovenskej republiky hranice mimo Schengenu, ešte vás aj vizujú na letisku, aj sa nám to nepáči, keď niekam cestujeme. A sú krajiny, ktoré na to reagovali rôzne, Spojené štáty povedali, že nebudú prijímať z bezpečnostných dôvodov napríklad Sýrčanov. Došiel teroristický útok. My nemôžeme povedať, že už ďalšie neprídu, pretože nikto nevie, koľko takýchto bojovníkov a z akou výstrojou sa nachádza v Európe. Mohli preniesť čokoľvek. A rôzne tie informácie, ako sa ukradli ochranné plášte, ktoré sa dajú použiť pri chemických zbraniach, naznačujú, že by sa ešte niečo mohlo stať. Preto my predovšetkým musíme mať opatrenia v práve, ktoré doteraz sme nemali v takom rozsahu preventívneho charakteru. My nesprísňujeme tresty. Uznáš, pán poslanec, my sme neriešili tresty. My sme teraz riešili, ako dlhšie, povedzme, toho podozrivého terorizmu držať v celé policajného zadržania. Ako chrániť svedkov. Ako posilniť právomoci Slovenskej informačnej služby a polície. Budeme o tom určite hovoriť. Jasne. Čiže my len reagujeme, veľmi správne reagujeme. Ja si myslím, že jediný právny predpis, kde je potrebná ústavná väčšina, je zmena ústavy Slovenskej republiky. Ostatné právne predpisy sú predpisy charakteru obyčajného zákona. Ale tam by som bol rád, keby došlo k zhode. Ja som požiadal predsedu parlamentu Petra Pellegriniho, aby v rámci možnosti komunikoval s ostatnými politickými stranami a už som počul aj pozitívne vyjadrenia, že poďme teda si sadnúť. Ja som rád, že sú aj pozitívne vyjadrenia a verím, že tieto antiteroristické legislatívne opatrenia prejdú v parlamente väčšou väčšinou ako len tou stabilnou, ktorú dnes má smer sociálna demokracia. Takže logická otázka, pán Hrušovský. Ten problém je oveľa vážnejší, ako my myslíme, ako si myslíme. Tie opatrenia, ktoré ideme prijať, a ja predpokladám, že schválené v parlamente budú. Aj ústavnou väčšinou podľa vás?
aj ústavnou väčšinou. Ale treba dodiskutovať tieto veci, preto lebo nie je čas v tejto relácii ísť do normatívnej podoby. Obmedzujú sa ľudské práva, predlžuje sa čas, kedy je možné občana zadržať, dokonca na 10 dní, čo zvádza k istým rizikám, či nie je možné tento inštitút aj zneužiť. Hovorím to veľmi otvorene, veď o to sme tu, aby sme sa nebáli povedať aj isté odlišné názory, ale na začiatku som to povedal, ak je ohrozená bezpečnosť občanov, ľudské práva idú bokom. To je na prvom mieste. A podľa toho, čo hovorí pán premiér, ktorý je bližšie k informáciám, preto lebo disponuje informáciami zo spravodajských služieb, asi je tomu tak. Ale ak nie, tak znovu upozorňujem, bol by som nerád, keby sa táto situácia, ktorú ja považujem za dramatickú, zneužívala na politický marketing. Už sa tomu venovať nebudem. Dobre, pán Hrušovský. Pán premiér, ešte prepáčte, pani redaktorka. Ty si spomínal, ako prestala fungovať komunikácia v rámci Európskej únie. Dnes ideš na summit. Tak buchni do stola a zobuď tých lídrov, ak nejakí sú v tej Európskej únii, aby sa spamätali. Dobre, s kvótami poriadku. Tam teraz sme buchli statočne teda do stola. Dobre, ale ďalej. Treba pokračovať v tom, preto, lebo čo Európska únia urobila od času, kedy začal tento masívny exodus ľudí. Zlyhala totálne, mocensky, zlyháva politicky. A ak to bude pokračovať, ja mám obavy, ako tá Európa môže skončiť. Preto, lebo ten migračný exodus je dôsledkom aj toho terorizmu. Zo štatistik vyplýva, že z 1000 migrantov, ktorí prichádzajú, sú minimálne 4 teroristi. Aj na Slovensku máme. Prijali sme ich dobrovoľne, minimálne 3 z Guantanáma. Vieme, ako sa Slovensko dostalo na mapu štátov, ktorým hrozia teroristické útoky. Preto, lebo niekto pre mňa z nepochopiteľných dôvodov, a tam si myslím, že zlyhali aj naše spravodajské služby, pustil do Al Jazeera záznam, ktorý vraj mal dokumentovať to, že tento jeden z tých väznených vo Zvolene v migračnom centre bol šikanovaný. Čo nie je pravda. Pán Hrušovský, ak hovoríte o tom, že Slovensko by malo na tom samite buchnúť do stola, a čo by teda malo Slovensko povedať tým buchnutím? No, buchnutím. Zastaviť ten masívny prílev tých utečencov. Preto, lebo kvóty v tejto chvíli nie sú a neriešia problém. Problém Európy je vysporiadať sa, respektíve nájsť riešenie, aby ten exodus nepokračoval ďalej. S tým exodusom je spojený aj ten terorizmus. Ale, pán premiér, komu vyhovuje to, aby existovala nejaká teroristická, zločinecká banda, nech už vznikla kdekoľvek, preto lebo keď pred 6 rokmi sme sa dozvedali o tom, že vzniká nejaký islamský štát a videl som tých bojovníkov, mali v rukách hrdzavé zbranie. Dneska disponujú najmodernejšou výzbrojou, odkiaľ berú peniaze a kto im tie zbranie predáva. Vy viete? No neviem, ale ako tam je miesto tej Európskej únie. Len Európska únia aj touto politikou obnažila svoju slabosť a neschopnosť. Preto aj Európa sa musí spamätať a postaviť na nohy. Ak to neurobí, tak potom je ešte horšie. Nie, neskoro, pán predseda. Ja sa vrátim k tomu, čo podal pán poslanec. Za postoje, ktoré prezentujem v migračnej kríze, dokonca dostávam po hlave už aj od mojich priateľov v socialistickej rodine. Predsa už sú rôzne návrhy, pretože som povedal, a ja si za týmto stojím jednoducho, krajina, ktorá je katolická, kresťanská, ktorá má svoje vlastné tradície, tak v takejto krajine vždy sa ľahšie dokáže integrovať kresťan ako predsa nejaký moslim. Sa tu neklamme. Jako jednoducho to je obyčajné klamstvo, ak niekto bude tvrdiť, že sa môže niekto naviesť 2000 moslimov na základe povinných kvót a potom 50 000 moslimov ešte na základe tých permanentných kvót a že to bude všetko v poriadku. Takto to jednoducho nie je. Rovnako som bol kritizovaný, keď som zvýrazňoval bezpečnostné rizika, ktoré sú spojené s migráciou, ktoré sa dnes nakoniec ukázali. Zablokovali sme rokovanie Európskej rady kvôli kvótam. Mňa prekvapuje, že spolková kancelárka Merkelová oznámila, že ona predsa len chce ísť s permanentnými, stálymi, povinnými kvótami, dokonca aj pán Juncker to na základe ktorých by nám hrozilo 50 000. Oznámil veľmi jasne, že nie.
Vláda Slovenskej republiky s týmto nikdy nebude súhlasiť a takéto kvóty sa ani nedajú zrealizovať. Toto sa môžu ľudia na nás spoľahnúť. Ale toto povedal pán Hrušovský, áno, teda tomu, nie je neskoro buchnúť do stola v tejto situácii? Nikdy nie je neskoro. Ja pomenoval vám veci veľmi presne. Povedal som, čo sa stalo v Líbii, pretože za Líbiu má niekto zodpovednosť. Líbia iba tak nevybuchla. My máme dnes krajinu, ako je Líbia, ktorá v podstate neexistuje, nemá tam legitímnu vládu, nič tam nefunguje. Prečo? No lebo niekto ten režim, ktorý tam predtým bol, zlikvidoval. Pozrime sa na Irak, pozrime sa na Sýriu. Ak niekto dnes zrazí na kolena Asada, Sýria dopadne takisto, ako dopadol Irak, ako dopadol Afganistan, ako dopadla Líbia. My nemôžeme použiť vojenskú silu na likvidáciu existujúceho režimu, lebo nám z nejakých dôvodov nevyhovuje, pokiaľ nemáme alternatívu B, čo sa v tej krajine bude diať ďalej. Naša pozícia bude následovať, aby som bol veľmi presný. Odmietame nezmyselné kvóty. Na tomto sa nemienime zúčastňovať. Ale tam sme v zhode. Tam sme v zhode, aj v tomto pokračujeme ďalej. Žaloba bude podaná. Hoci za žalobu sme už boli kritizovaní, že to už vraj bolo cez nejakú hranicu. Po druhé, opakovane žiadame Európsku úniu, aby sme uzatvorili šengenské hranice. Ponúkame na tento účel všetky možnosti a síly, ktoré máme. Vytvorili sme zahraničnú policajnú jednotku o sile 300 policajtov, ktorých sme pripravení poskytnúť na ochranu vonkajšej hranice, ak to bude treba v Grécku, ak to bude treba v Taliansku, lebo Grécko a Taliansko zlyhali. A je tam vôbec možné uzatvoriť tú šengenskú hranicu? Všetko je možné. Je to otázka vôle, ale mne sa zdá, že grécky premiér povedal, že on rezignoval, ako keby už nemal schopnosť tieto veci kontrolovať. Filozofia slovenskej vlády je nasledujúca. Je tu ohrozenie Slovenska a bezpečnosť Slovenska bude na prvom mieste. Najskôr bezpečnosť našich ľudí. Najskôr. Až potom nejaké práva a nároky migrantov a už nehovoriac o ekonomických migrantov, ktorý by som okamžite vrátil naspäť. A k tej podstate toho, ešte čo povedal pán poslanec ohľadne zákonov. Pán poslanec, uvedome si, že všetky opatrenia, ktoré teraz sme navrhli, nechcem povedať, ako vznikali v širokej diskusii zainteresovaných inštitúcií, sa týkajú len podozrenia a stíhania trestných činov terorizmu. Tu by som sa možno, pán predseda, pristavila. Čo to vlastne, čo si máme pod tým predstaviť? Terorizmus je použitie sily, použitie zbraní, kedy sa ohrozuje ústavné zriadenie Slovenska v mene nejakých politických cieľov niekoho iného. Tie definície sú rôzne. Keby sme zobrali teraz 8 trestných zákonov z Európy, tak všade to je možno inak definované. Ale ide o predovšetkým použitie smrtiacej sily, cieľom poškodiť ústavné zriadenie danej krajiny, spôsobovať smrť, zranenia, terorizovať obyvateľov, šíriť strach v mene nejakého politického presvedčenia alebo nejakých politických ideí. My máme dnes v ústave Slovenskej republiky zakotvené v príslušnom článku, že osoba môže byť maximálne do právoplatného rozhodnutia o väzbe zadržiavaná 5 dní. Áno. 2 dní má, povedzme, polícia, ktorá drží tohto človeka a potom pri obzvlášť závažných trestných činoch má ešte ďalších, tuším, 72 hodín súd, ktorý musí právoplatne rozhodnúť o tom, či človek pôjde do väzby alebo bude prepustený. My sme sa rozhodli, že týchto 5 dní, ktoré sú dnes garantované v ústave ako maximálna doba do rozhodnutia súdu právoplatného o väzbe, že túto lehotu zdvojnásobíme a že dnes to bude 10 dní. Ale znovu pripomínam, len pri trestných činoch, ktoré sa týkajú terorizmu, ničoho iného. Aby tu neznikol teraz obraz, že predlžujeme toto obdobie pre všetky trestné činy. Na druhej strane, ale aj ponúkame riešenia, ktoré ochraňujú ľudské práva. Trebárs, rozšírenie možnosti konfrontácie alebo zúženie možnosti konfrontácie, alebo napríklad otázka video nahrávok, že svedok by svedčil na videonahrávku a nemusel by prísť do priamej konfrontácie s teroristom. Ďalej, zúžia sa možnosti na priamu konfrontáciu svedka s teroristom. Ďalšie možnosti sú tu širšie chránené niektoré osoby, ktoré by spolupracovali v boji proti terorizmu. Preto vôbec to nevnímam dnes ako problém, ktorý by narážal na ľudské práva. V podstate jediný okruh, ktorý naráža na ľudské práva, je práve rozšírenie z 5 na 10 dní, ale tu výslovne len boj proti terorizmu. Pri ostatných trestných činoch sa pokúšame chrániť iné osoby. Pri ostatných úpravách sa snažíme
rozšíriť právomoci spravodajskej služby alebo polície. Napríklad dávame polícii možnosť používať rozšírenejšie kuklu, tak na to nehrozia ľudské práva. Ale ak má niekto bojovať s teroristami, tak my si musíme chrániť týchto policajtov, aby neboli identifikovaní. Špeciálne strelivo, špeciálne rozbušky, toto všetko patrí otázka, do tejto výbavy. A toto zaznelo vlastne od pána Hrušovského. Kde bude garancia, že vlastne to rozšírenie tej doby na tých 10 dní od zadržania po rozhodnutia súdu v podstate nejakým spôsobom nebude zneužívané? Kde sú tie garancie, že ale pod rúškom terorizmu? Nemá byť ako, pretože niekoho obviniť za trestného činu terorizmu, to vyžaduje splnenie konkrétnych podmienok. Ako náhle by niekto bol obvinený z takéhoto trestného činu, uvedome si, že takémuto človeku hrozí až doživote. Hrozia výnimočné tresty. Ak niekomu hrozí doživote alebo výnimočný trest a je podozrivý zo spáchania závažného trestného činu terorizmu, tak si myslím, že 10 dní, ktoré určuje dnes Ústava Slovenskej republiky, do ktorých musí súd právoplatne rozhodnúť, či táto osoba pôjde alebo nepôjde do väzby, je primeraná lehota hrozbe, ktorá v prípade právoplatného rozsudku hrozí takémuto páchateľovi trestného činu. Naviac, ja predpokladám, že pán poslanec si to pozeral, máme krajiny, ktoré majú 30, 40, 50 dní takéto špeciálnej, nechcem povedať, že väzby, lebo väzba pokračuje po tomto zadržaní. Keď hovorím o väzbe, aj tu dochádza k zásadnej zmene. Doteraz platí podľa trestného poriadku, že môžeme zobrať človeka do väzby, súd musí o tom rozhodnúť, len vtedy, ak existuje konkrétny dôvod, tie dôvody sú tri presne vypísané v trestnom poriadku. V tomto prípade zavádzame, že ak ide o osobu podozrivú, obvinenú za trestného činu, ktorý súvisí s terorizmom, nebude potrebná prítomnosť jedného z tých troch dôvodov, napríklad útekový dôvod, ovplyvňovanie, pokračovanie, svetkov. Presne tak, trestnej činnosti. A súd môže rozhodnúť o väzbe len na základe toho, že je tu podozrenie zo spáchania trestného činu terorizmu, lebo v tomto prípade už by bolo asi obvinenie z trestného činu terorizmu. To je tiež významný posun, čím dávame orgánom činným trestom konaní viacej právomocí. My nemôžeme vyšetrovať trestný čin terorizmu tak, že nám bude terorista chodiť po slobode. Ak je niekto podozrivý z terorizmu, musíme ho mať zatvoreného, musíme mať k nemu prístup, musíme ho vypočúvať, musíme jednoducho vyťažovať takéhoto človeka, inak stíhať človeka, ktorý je podozrivý z terorizmu na slobode, je absolútne neadekvátne. Preto verím, že minimálne v týchto veciach nájdeme zhodu. To sú pragmatické posuny právnej úpravy. Vôbec neprichádzame so žiadnymi úpravami, ktoré by mali vyvolávať obavy zo zneužitia. Pán Hrušovský, takže predĺženie lehôt. Súhlasíte, nesúhlasíte? Ja by som súhlasil pri predĺžení lehoty orgánom činným v trestnom konaní. Ale nevidím dôvod, aby sme predĺžovali lehotu súdom. Prečo? No, preto, lebo po 48 hodinách by som ako vyšetrovateľ informoval súd o tom, že je tu takéto podozrenie zo spáchania trestného činu teroru a ten súd nepotrebuje ďalších 5 dní na to, aby skúmal dôvody, či sú alebo nie sú väzobné. Preto ja, aby sme znili a vytvorili aj silnejšie preventívne mechanizmy monitorovať takýchto ľudí. Ale znovu tá obava z možného zneužitia, lebo obviniť dnes je veľmi ľahké. Ale dokázať je už ťažšie. Terorizmu obviníte, pán poslanec. Vieš, lebo na teroristu nehľaďme len na nejakého džihadistu. Terorista môže byť aj ktokoľvek z občanov Slovenskej republiky. Mali sme Harmana, ktorý chytil samopal a začal kantriť ľudí. Možno takýchto čudákov je a poneviera sa tu viacej. Tým nechcem zvyšovať nejaké obavy občanov Slovenskej republiky. Ale mali sme tu aj prípady napríklad Ernesta Valka, ktorý bol zadržaný a potom vina nebola dokázaná. Ten chlap si zničil život, nie preto zomrel, ale jednoducho sme ho zlikvidovali. Aj spoločensky, aj podnikateľsky. Preto, pán predseda, len poukazujem na možné riziko zneužitia. Preto by som očakával, že vytvoríme aj nejaké kontrolné mechanizmy, ktorými by sme dokázali, povedzme, nejakým spôsobom zistiť, alebo zisťovať, alebo byť oboznámený, koľko takýchto ľudí z trestného činu terorizmu obvinených bolo. A to by som si vedel predstaviť, keby napríklad minister spravodlivosti každý pol roka mal povinnosť prísť do parlamentu informovať, alebo ešte lepšie by bolo zriadiť nezávislú komisiu z odborníkov, nie z politikov. Lebo politici vždy na to pozerajú jednostranne. Pán poslanec, ale nemôžeme predsa porovnávať klasický trestný čin vraždy alebo trestný čin, kde niekto
z osobnej pohnútky alebo z iného dôvodu použije zbraň a niekoho usmrtí s trestným činom terorizmu, kde tá pohnútka je veľmi jasná. Niekto chce poškodiť ústavnému zriadeniu danej krajiny, chce zabíjať v mene nejakých svojich vlastných predstav alebo ideologických možno pohnútok. Terorista je človek, ktorý nehľadí na svoj vlastný život často. Veď to vidíme aj v Paríži, že nemali žiadny problém po tom, čo napáchali obrovské škody, pozabíjali ľudí, odpálili nálože a spáchali takýmto spôsobom samovraždu. Aj preto napríklad nemá žiadny význam sa baviť o nejakých výnimočných trestoch, ako je trest smrti pre teroristov, pretože oni majú ako keby tie svoje otázky už v hlave vysporiadané. Tu skôr ide o to, tohto človeka chytiť. A ešte ho chytiť predtým, ako spácha nejaký trestný čin. Toto je jednoducho základ. Preto sme aj rozšírili právomoci spravodajských služieb, aby naozaj mali možnosti, ktoré dokážu lepšie pôsobiť. My chceme aj posilniť personálne Slovenskú informačnú službu, aj políciu, pokiaľ ide o hliadkovú činnosť. Chceme posilniť 5. špeciálny pluk v prípade, že už by išlo o konkrétny zásah. Ale najmä prevencia. A ak máme človeka, ktorý je obvinený z toho napríklad, že pripravoval trestný čin terorizmu voči Slovenskej republike, alebo dokonca máme už obvineného, ktorý spáchal takýto trestný čin, a máme vedomosť, že môže poskytnúť informácie o bunke, v ktorej pôsobí, o ďalších možných páchateľoch, ktorí sú tam, tak s takýmito ľuďmi sa ťažko môžeme nejako hrať. Jednoducho, vždy je na stole veľmi vážna otázka, pán poslanec. A tá otázka znie. Ja som robil s ľudskými právami v rokoch 1994-2001 na Európskom súde pre ľudské práva a bola vážna téma. Máme sa správať k zlodejovi bicykla rovnako, ako k teroristovi, ktorý dá bombu do autobusu a zabije 50 ľudí? To bola otázka, ktorá vždy vyvolávala veľké diskusie v rámci aj Európskeho súdu, Európskej únie ako také. Ja tvrdím, že voči zlodejovi bicykla sa nemôžeme správať tak, ako sa môžeme správať k atentátnikovi, ktorý zabil 50 ľudí, alebo u ktorého je hrozba, že by v danom prípade mohol spáchať podobný trestný čin. Nebránim sa tomu, aby v zákonoch, predovšetkým v ústavnom rámci, aj v ostatných zákonoch, na takýchto nebezpečných ľudí bol iný režim, pokiaľ ide o vypočúvanie, pokiaľ ide o zadržiavanie, pokiaľ ide o väzbu, pokiaľ ide o iné nakladanie. To by malo byť prípade... súčasťou už týchto zákonov podľa vás? Áno, tam predsa už len to napríklad, že pri väzbe nebude dôležitý, alebo nemusí byť dôvod a môže súd rozhodnúť iba na základe samotného podozrenia, alebo teda, že je to 10-dňová lehota, nie 5-dňová lehota podľa ústavy. Už to naznačuje, plus otázka konfrontácie, ako som spomenul, možnosť výpovede svedka na videozáznam, že by bol priamy kontakt a iné možnosti, ktoré rozširujeme. My ich samozrejme máme v trestnom poriadku, ale ich významným spôsobom rozširujeme. Čiže ja som za to, aby títo ľudia, aby sa s týmito ľuďmi nakladalo úplne inak. Ja nechcem ísť do detailov, ale spomeňme si, čo sa dialo s väzňami na Guantaname. Ja napríklad nikdy nebudem podporovať to, čo sme videli na vlastné oči, ako sa nakladalo s niektorými väzňami, ktorí nikdy neboli ani len obvinení z toho, že spáchali nejaký trestný čin terorizmu. Všetky kroky, ktoré chceme urobiť za účelom odhalenia trestného činu, prípadne odhalenia iných spolupáchateľov, musia byť prísnom súlade s právnymi predpisy, ktoré máme. A žiadne právne predpisy neumožňujú nalievať väzňovi do hlavy vodu. Ako sme to videli možno v nejakých prípadoch. Ale sprísnime tie normy. Ja som za to, aby sme to jednoducho urobili. No, sprísnime, ale to som povedal, že vytvoríme, alebo dovolme vytvoriť aj nejaké kontrolné mechanizmy, aby sme minimalizovali, pán predseda, riziko zneužitia tohoto inštitútu, obviniť a tak dlho zbaviť toho, ktorého sme obvinili. A akým spôsobom, pán Ružovský, no, ja hovorím, že vytvorme, ja to nemám v hlave, pani redaktorka, tieto zákony prišli do parlamentu v piatok o 4. po obede. Nehnevajte sa, ale to je 17 zákonov, jedna z tých zmien je aj ústavná. To sa nedá naštudovať a nedá sa všetko ako tak do detailu poznať, že by som dneska vedel už odpovedať aj na takéto otázky, ako. Jednu cestu som navrhol, vytvorme osobitnú komisiu z odborníkov, nie z politikov, lebo toto je vážnejší problém. Ale, pán predseda, prepáč, že trošku odbočím od témy, ale niekedy sa mi zdá, že tých, ktorí ukradnú bicykel na Slovensku,
dokážeme potrestať skôr a prísnejšie ako tí, ktorí korumpujú a vytvárajú naozaj neprehľadnú situáciu v tej oblasti klientelizmu. No tak bojujme rovnako proti každému a všetkým. Ja by som nerád, keby sme touto vážnou témou zastierali aj domáce vnútropolitické problémy, lebo ich je neúrekom. A aj my máme istý druh rizik, ktoré v slovenskej politike pôsobia. To je to, čo som spomenul, korupcia, klientelizmus. A to je rovnaký neduh ako... Nechcem to prirovnávať s terorizmom. Aby sme si boli zajedno. Rovnako nám, teda tým, ktorí nenesieme bezprostredne zodpovednosť, lebo ty vládneš, tvoja strana je väčšinová, nechceli bojovať s terorizmom rovnako účinne, ako bojujete vy. Všetci to chceme. Pre Boha, sme normálni ľudia. Preto som na začiatku zdôraznil, že k tejto téme musíme pristupovať múdro, štátnicky a zodpovedne politicky. A tak by som si to želal aj pri diskusii v parlamente o týchto zmenách, ktoré ste navrhli. A teraz v čase, kedy ich máme prijímať, ak treba včera, ak sú tak presvedčivé dôkazy, ak je situácia tak vážna, že nás ten terorizmus ohrozuje na bezpečnosti občanov. Takže v tomto, ako nie sme v protiklade, ale buďme naozaj viac štátnici. Dobre, ak môžem, najskôr použijem staré slovenské, ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva, iba jednu poznámku. Pán predseda, poprvé, nepamätám si, že by za vlád, ktorých aj ty si pôsobil ako predseda parlamentu, alebo teda vládnych koalícií, sa vyvodzovala zodpovednosť v takom rozsahu, ako vyvodzujem ja, to je jedna vec. A druhá vec, veľmi mi chýbali podobné vyhlásenia, pán poslanec, aj od teba, keď sa napríklad zistilo, že poradca pani Radičovej priamo v kancelárii na úrade vlády bral úplatky a bol za to odsúdený. Takže ja len chcem teda, aby sme boli korektní voči sebe. Toto nie je téma, ktorá je dnes predmetom nášho stretnutia, ale ako som povedal, ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva. Ale poďme naspäť k téme. A ja by som to možno doplnila, pán predseda, ak dovolíte, otázkou, ktorá súvisí práve s týmito bezpečnostnými opatreniami. Bola na stole aj úvaha prípadného odpočúvania tzv. Metadát. To znamená, že Slovensko takýto zákon malo prijatý. To znamená, že tajné služby, respektíve tí kompetentní, museli uchovávať informácie o tom, kto hovoril, s kým hovoril. Nie obsah, ale vlastne všetko to okolo. Napokon ústavný súd tento návrh zákona označil za protiústavný. Preto sa pýtam, či ak sa ide zmenou ústavy, či to týmto spôsobom neporiešiť. Nebudeme riešiť tieto veci, lebo zbytočne zase nemá význam a otvára témy, kde by sme asi nenašli zhodu. Potrebujeme zhodu a preto je aj predložená pomerne jednoduchá novelizácia Ústavy Slovenskej republiky. Áno, ľudia na Slovensku, a to asi potvrdí pán poslanec, žijú také predstavy, že všetci sú odpočúvaní. To jednoducho, každý už niekam príde. Toto ja nebudem hovoriť do telefónu a každý vypína tie telefóny, vypína, vyberá baterky a podobné veci. Ja, samozrejme, je to vec, o ktorej sa dá veľa diskutovať, ale môžem povedať jednu vec. Ak si súkromná firma nejaká kúpi odpočúvacie zariadenie, samozrejme, že môže niekoho odpočúvať. Ale pokiaľ ide odpočúvanie zo strany štátu, to je prísne regulované a kontrolované, sú to prísne povolovacie procesy, jednoducho to je omyl ľudí, ak si myslia, že každý každého počúva. S výnimkou, ak si súkromné firmy nakúpia odpočúvacie zariadenia, to nie je žiadny problém, pretože dnes sa takto môžeme rozprávať s pánom poslancom a uvádzam príklad. Toto pero môže prenášať 5 km signál a niekde to môže počuť. Čiže keď sme sa my dvaja súkromne stretli a má takto položené pero na stole, tak 4-5 km niekto môže nahrávať náš rozhovor. Nehovoriac o iných dokonalých spôsoboch odpočúvania. Preto naozaj chcem ubezpečiť ľudí, že pokiaľ ide o odpočúvanie, len hovorím o štátnom odpočúvaní, len v súlade s prísnymi pravidlami hry. To sa vlastne, ak sa nemýlim, to sa bude dotýkať práve tých, ktorí budú podozriví z trestného činu, alebo? No teraz nehovorím, teraz ja nehovorím o vôbec ničom konkrétnom. Ja len konštatujem, že pokiaľ ide o použitie ITP-čiek, tak pravidlá sú veľmi jasne nastavené. Máme tu predsa aj kontrolný orgán Národnej rady, ktorý môže kontrolovať. Ja očakávam od rokovania Národnej rady, ktoré začne, myslím, v útorok opätovne, že v priebehu 3-4 dní sa bude týmito návrhmi zaoberať. Nie sú až tak komplikované. Skôr je odpoveď jednoduchá na otázku. Áno, nie. Súhlasíme, nesúhlasíme. Ak nepríde k dohode medzi opozíciou a vládou v otázke ústavy, tak
podstate budú platiť ostatné právne predpisy, ktoré nevyžadujú takúto dohodu, pretože stabilná väčšina Smeru zabezpečí prijatie týchto zákonov. Ale znovu, ja som veľmi ocenil prvé reakcie, že áno, treba niečo urobiť. Ja si plne uvedomujem, že je právo opozičných poslancov stavať takéto otázky a pravdepodobne ich aj budú stavať na rokovanie Národnej rady, že aké sú záruky, čo bude, kde bude, ako bude. A na to sú príslušní ľudia, ako je minister spravodlivosti a ďalší, ktorí budú vysvetľovať, že či je alebo nie je nejaké ohrozenie ľudských práv. Opakujem, ja nevidím žiadny dôvod sa obávať takýchto postupov. Musíme konať. Slovensko musí mať pocit, že bezpečnosť je prioritou pre túto vládu. A mňa teraz o to viac teší, že moja vláda je veľmi vnútorne stabilná a nemusíme míňať energie na iné veci a môžeme sa sústreďovať na toto. Ja čakám, pán poslanec, obrovský konflikt v Európskej rade kvôli permanentným kvótam, ale obrovský konflikt, pretože budú musieť niektorí západní politici niečo doručiť domov. Budú musieť prísť s nejakým výsledkom, že vidíte, my to riešime a teraz tu bude veľká solidarita ostatných štátov. Ale znovu to opakujem. My sme nezačali občiansku vojnu v Sýrii, Slovensko ani tam není na tom zúčastnené. My sme sa nezúčastnili na likvidácii líbyjského režimu, rovnako sme sa nezúčastňovali na likvidácii irackého režimu alebo na problémoch, ktoré sú v týchto krajinách. Sme pripravení pomôcť, aj pomáhame. 21 miliónov eur sme vyčlenili na všetky tieto operácie. Teraz ide summit s Tureckom, veľmi komplikovaný a veľmi ťažký. Pre všetkým poslanci KDH majú k tomu jasné stanovisko a ho prezentovali na príslušnom výbore v Národnej rade. Pomáhame, posielame vojakov, policajtov, ale nikto nebude Slovensko tlačiť, opakujem to ešte raz, nebude tlačiť do nezmyselných úradníckych rozhodnutí len preto, aby si nejaký západný politik domov doniesol, že ja som to vyriešil, lebo všetci sa podelia teraz o problém, ktorý som možno spôsobil ja. Švédi. Ako Švédi vykrikovali, poďte všetci k nám, my vás všetkých príjmeme. A zrazu sedí podpredsednička vlády a plače priamo v prenose, že ako je to ľúto, že už nemôžu prijať ďalších. Zrazu sa zatvárajú a samotné Švédsko žiada ostatné členské štáty Európskej únie, aby sme si podelili migrantov, ktorých dobrovoľne táto krajina prijala. No my odmietame takýto prístup. A ho principiálne budeme odmietať naďalej. Naozaj očakávam veľký konflikt kvôli tejto téme, ale predovšetkým ja sa obávam toho, že či tie bunky, ktoré sa nám tu mohli povytvárať teroristické pri tejto nelegálnej migrácii, nám nespôsobia podstatne väčšie škody ako iba nejaká trauma z rokovania na Európskej rade. Pán predseda, ten terorizmus nie je len Paríž spred dvoch týždňov. Ten terorizmus bol predtým Londýn, ja predtým Madrid, že boli potom prejavie, dvakrát Francúzsko. Ale teraz a ten je terorizmus väčšia sa lokálne objaví väčšia pravdepodobnosť tým, že tá masa narastá. A v tej mase ja nevylučujem, že sa objavujú aj takí ľudia, ktorí sú tam jednoducho naverbovaní, aby išli do tohto civilizovaného priestoru s inou civilizačnou hodnotou, aby to tu rozvrátili. Teraz je otázka ako, úplne ako mimo, ale či sme nejak pripravení na ten multikulturalizmus v Európe. Ja si myslím, že nie. O tomto by mala začať Európa diskusiu. Myslím, že zlyhal absolútne. No, to pripustila tento koncept zlyhal úplne zlyhal. No, tak, takže tu zlyhávajú základné obranné mechanizmy. Tá Európska únia sa musí spamätať. Akože buď chce hrať mocenskú úlohu v tom globálnom svete, alebo potom budeme vydaní na pospas, či už teroristom, alebo nejakým veľmociam. Dneska idete rokovať s Turkami. No tak prepáčte, akože ten okamih, ktorý sa stal minulý týždeň, ako zmenil úplne koncepciu. Teraz máte na mysli útok vlastne na ruský bombardér. Áno, áno, no tak vedeli. Viete ako, tu treba jednoducho povedať, že ak sa nezjednotia mocnosti, tak ten terorizmus sa dá ťažko poraziť. Slovensko je malou krajinou, ktorá v tomto zápase s terorizmom môže prispieť, ale nevie ho sama riešiť. Takisto aj na veľkých summitoch môžeš ty upozorniť. A ja som rád, že sme zabránili tým kvótam a ešte raz opakujem, neriešia absolútne nič. Ten problém je v tom, že ten exodus pokračuje. Tá Európa si prestáva s tým vedieť poradiť. Ako ďalej, pretože toto by mali tí lídri nejak predstaviť, čo s tým budeme robiť. Pán Hrušovský, ja by som to doplnila možno slovami pani Merkelovej, dokonca aj pán Juncker opäť hovoria o tom, že bez solidarity pri prerozdeľovaní zodpovednosti utečencov nemôže byť účinný Schengen. A čo je to solidarita? Čo to je ako solidarita, keď prestáva fungovať normálny vzťah porozumenia medzi týmito štátmi, každý si presadzuje svoje. Ja si neviem predstaviť, čo by sa stalo, keby tá trasa tých migrantov bola odklonená inak, ako bola. Že by bola pokračovala aj cez územie Slovenskej republiky. Neviem si to predstaviť.
Mali sme technické zábrany, všetko pripravené, ale prichádza obdobie, a toto je vážna téma, ktorú teraz otvorím, kedy je čím ďalej viac dôvodov, aby aj menšie štáty v rámci Európskej únie suverénne vyslovovali svoj názor. Pred 2 rokmi by bolo nemysliteľné povedať, že niekto urobil chybu z veľkých lídrov. Dnes môžeme povedať veľmi jasne, že spolková kancelárka urobila chybu, keď urobila vyhlásenia, ktorými pozvala obrovské množstvo migrantov do Nemecka. Čo li kritika je v rámci vlastnej krajiny? To isté si myslím, treba povedať na adresu samotného Švédska. A je našou povinnosťou byť trošku odvážnejší pri vyjadrovaní svojich názorov. Ja som napríklad bol prekvapený po mojom vyjadrení, že je potrebné monitorovať moslimskú komunitu na Slovensku. Aká vlna kritiky sa na mňa jednoducho spustila predovšetkým z médií, z mimovládnych organizácií, ale aj z časti opozície. Nuž ale, aby som bol teda veľmi konkrétny, pán poslanec, môžem povedať, že monitorujeme napríklad predstaviteľov moslimskej komunity na Slovensku, ktorí schvaľujú útok v Paríži. No tak snáď, samozrejme, no tak snáď týchto ľudí nebudeme ignorovať a nebudeme ich monitorovať. Preto opätovne buďme trošku odvážni pri vyjadrení názorov. Nebolo to príjemné, ja som spomenul niekoľkokrát, že nebudem vynášať klebety z rokovania Európskej rady, ale zažil som mimoriadne nepríjemné konflikty. Bolo mi všetko možné povedané, aký sme nesolidárni a ako my berieme od nich peniaze. Nikto od nikoho nebere peniaze, pokiaľ ide o fondy. To jednoducho my sami dávame do rozpočtu Európskej únie pomerne veľa peňazí a z ostatných európskych fondov veľmi často predovšetkým západné firmy profitujú, pretože sa zúčastňujú na minení týchto peňazí na Slovensku. Musí nastať obdobie, kedy mlčanie nebude patriť k politickej etike. Musíme jednoducho začať hovoriť o veciach podstatne razantnejšie, aj za cenu, že vás nejakí veľkí predstavitelia tam obrazne povedom budú prefackovať, že čo si to dovoluješ, čo to tu rozprávaš. Ale to je jediná cesta. Pretože čo dnes môže niekto vyčítať slovenskej vláde, ktorá konštatovala, že treba zatvoriť šengenské hranice od samého začiatku? No nič, lebo sme mali pravdu. Môže nám niekto vyčítať, že sme hovorili o bezpečnostných rizikách? Koľko sa mi narozprávali ľudia, že ty buď ticho, len šíriš strach. Prásk. Paríž prišiel a zrazu už nikto nemá odvahu povedať, že tu nie je ohrozenie takéhoto stupňa. Znovu sa vrátim k tej myšlienke. Ak traja prešli preukázateľne balkánskou cestou a boli evidovaní niekde na jednom z gréckych ostrovov. A informácie potvrdzujú, že podobne vybavení, oblečení boli ďalší a ďalší. Tak kde máme, aké informácie o týchto ľuďoch? Kde sú? Ako je možné, že celá Európa nie je schopná chytiť jedného z tých útočníkov, z tých teroristov, o ktorom sa teraz hovorí, že pravdepodobne sa vracia do Sýrie? Predsa to nemôže povedať informácie. Európska únia ako jedno vyspelé zoskupenie štátov, že my v podstate nevieme, ale niekde ide smerom do Sýrie, sa vracia, pretože tie hranice sú otvorené tam aj naspäť. Toto nie je obchodný dom, že vôjdete voľne dovnútra a vyjdete z tohto obchodného domu. Takto nemôže fungovať šengenská hranica. Principiálne ja som napríklad obhajoval Viktora Orbána. Dobre vedie, a sa teraz nebudem miešať do jeho vnútornej politiky, ale robil presne to, čo sa očakávalo od krajiny, ktorá má šengenskú hranicu. Chránil šengenskú hranicu. A Orbán sa pýtal veľmi správne na európskych radách. Priatelia, povedzte mi, či platí Schengen alebo neplatí. Ak neplatí Schengen, ja to otvorím, choďte. Alebo platí a moje povinnosti. No veď o tom to je to, ako sa sem tí traja teroristi dostať mohli. Jednoducho. Keď Európska únia investovala šialené peniaze do Schengenu a zrazu z toho sa stalo korzo. Veď to takto ďalej nemôže pokračovať. V mene ľudských práv sa povedalo. Ale ja som už povedal, v záujme bezpečnosti občanov Európskej únie musia ísť bokom niekedy aj ľudské práva. To o Slovensku hovoríme už od začiatku, pokiaľ ide o bezpečnosť Slovenska. Práva a nároky migrantov sú až na ostatnú miestu. Pán predseda, Slovensko nie je uzavreté v ulite nejakej. Ale predovšetky Slovensko, musíme... Slovensko aj. Dnes... A to, čo si hovoril, to je nielen tvoje právo, ale aj tvoja povinnosť akože na tej európskej úrovni ako hovoriť jasne stanovisko, ktoré si myslí, že je aj pre Slovensko potom, dobré. A potom, keď ma vyhodia zo socialistov, tak mi budú smiať. Vyhodia zo socialistické interesy. Pán Rušovský, ja nerobím politiku kvôli tomu, ale sa budete tešiť všetci. Ale v tejto situácii... V takýchto vážnych veciach. V prvom rade sa cítime byť viac zodpovedný ako škodoradosne. Teda, ak hovoríte a hovoríte o tom, že treba riešiť tú situáciu, ako je možné, že sa tí ľudia dostali. Vlastne hovoríte o tom, že ten Schengen je tak povediac dieravý. Dá sa vôbec zachrániť v podstate Schengen ako taký? No musí sa dať zachrániť. Takto otázka nestojí, či sa dá. Musí ako? Sa dať. Ako? No tak ako? No,
Pozrite sa, ako veď od toho sú tie summity, od toho sú tie silové a mocenské rozhodnutia. Už som povedal, že buď tá Európa dokáže svoju schopnosť, alebo nie. Ja skôr som za to, aby sme hľadali riešenia preto, lebo iná alternatíva, iný projekt lepší pre tých 27 štátov neexistuje. A ešte jednu poznámku, pán predseda. Som za to, aby sme stransparentnili a vybavili informačné služby jasnými a konkrétnymi právomocami. Informačné služby v poslednom čase žiadali navýšenie štátneho rozpočtu, teda peniazy pre ich činnosť, nedali sme im. Teraz možno prichádza ten čas. Ja nemám obavu, aj keď tu máme zlé skúsenosti, že by Slovenská informačná služba zneužívala informácie. Tým nechcem povedať, že sa nemôže nájsť nejaký jednotlivec, ktorý to zneužíva. Ale tadiaľ to vedie cesta aj monitorovania tej skupiny, o ktorej si hovoril, že tu reálne existuje. To je úloha spravodajských služieb, ktoré musia spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní, ktoré majú reálne možnosti na to, ako potom s takýmito podozrivými ľuďmi nakladať. Keď ste sa pýtali, na otázku, čo s tým, tak poprvé, ak Grécko oznamuje, že rezignovalo na ochranu šengenskej hranice, je povinnosťou Európskej únie Grécku ponúknuť riešenie, ktoré zabezpečí fyzickú ochranu. My nepotrebujeme úradníkov na hranicu šengenskú v Grécku. Potrebujeme reálne policajtov, ktorí budú chrániť, aby nelegálne neprichádzali ďalší a ďalší. Po druhé, musíme vytvoriť na šengenských hraniciach miesta, kde budeme presne oddeľovať ekonomických migrantov od tých, ktorí potrebujú pomoc a ktorým sa dá aj jednoducho pomôcť. Ale ako je to možné? O tomto sa hovorí už pomerne dlho. No lebo je to otázka, do akej miery Európska únia bola pripravená na krízové situácie. A nech to nie je vnímané zle, ale zdá sa, že postkomunistické krajiny sú podstatne pragmatickejšie a racionálnejšie v takýchto rozhodnutiach a riešeniach, ako sú krajiny, ktoré jednoducho nečakali, že takéto niečo sa môže niekedy stať. Bohužiaľ, tie opatrenia mnohé prichádzajú pomerne neskoro. Dnes budeme svedkami samitu s Tureckom, na ktorý o chvíľku odchádzam. A opäť je to tak, že niekto už niečo nasľuboval Turecku a my teraz budeme len ako keby takí nemí pozorovatelia toho, že niekto niečo dohodol. Fakt je ale ten, a s tým súhlasím, že v Turecku je 2,2 milióna utečencov a Turecko je kľúčový hráč, ako týchto ľudí zastaviť. Je tu napríklad dohoda, že by Európska únia ponúkla Turecku 3 miliardy eur. Doteraz Turecko investovalo okolo 7,5 miliardy eur na náklady, ktoré malo. Ale tieto 3 miliardy musia ísť do infraštruktúry táborov, v ktorých sa migranti nachádzajú, školy, nemocnice, všetko, čo títo ľudia potrebujú k reálnemu životu. Čiže dohoda s Tureckom by mala byť, ale podľa môjho názoru sa mala tvoriť inak, ako sa tvorila do tohto okamihu. Čiže sú riešenia. Otázka je, ako poslať z Európy preč ekonomických migrantov. Samozrejme, že to nebudú pekné obrázky. Sa to mnohým nebude páčiť, keď niekoho budeme na silu strkať do autobusu alebo do vlaku alebo do lietadla a musíš odtiaľto odísť preč, lebo si sem došiel ako ekonomický migrant. Si sem neprišiel ako človek, ktorý potrebuje ochranu. Takže riešenia sú. Je to len o vôli. My garantujeme, že pokiaľ ide napríklad o hranicu šengenskú, slovenskú, ukrajinskú, tam neprejde nikto. A kto nelegálne prejde, bude zadržaný a poslaný preč. To musí každý jeden utečenec vedieť. A priznám sa, že sme sa dozvedeli, že keď migranti sa posúvali cez Maďarsko smerom do napríklad Rakúska, tak mali také mapky. A na tých mapkách bolo napísané, že Slovensko nie je, že jail, akože väzenie, že tam nás zadržia. Presne o tom to je. Ale tak platí, také je právo. Tak to bolo právo nastavené a takto právo aj musí fungovať. Tri krátke poznámky, pani redaktorka. Poďme, pán predseda, spomenul si, že postkomunistické krajiny sú lepšie na to pripravené ako iné. Jednu krátku poznámku. Lebo majú asi skúsenosti s iným druhom teroru, s tým komunistickým, ktorý bol tiež zločinecký a násilný. Po druhé, migranti. Ja si nemyslím, že sme schopní oddelovať ekonomických migrantov a migrantov, ktorí sú ohrození na živote. V tej mase sa to nedá. To technicky nevieme zabezpečiť. Preto ja považujem tento projekt za programovo pripravený. To už nie sú migranti. To sú ľudia, ktorí niekto povedal, zmente trvalé bydlisko. Oni sa rozhodli zmeniť svoje trvalé bydlisko, ísť do regiónu, nazývam Európu regiónov, kde je lepšie, kde sú lepšie podmienky na život, možno nie len sociálne, ale aj proste tie objektívne. A po tretie, chcel by som ťa poprosiť, nedajme sa vydierať. Gréci začínajú vydierať ekonomicky.
lebo majú svoje vlastné problémy, ktoré nevedia riešiť. Turci začínajú vydierať aj politicky. A tam by som ako bol nerád, keby, a verím, že sa to nestane, sme zlyhali. Proste Turci nemôžu si robiť, čo chcú a nemôžu od nás žiadať, aby sme zľavili podmienky pre ich prístupové rokovanie do Európskej únie. Oni chcú aj peniaze, aj byť v Európskej únii, aj pašovať migrantov cez ich územie do iných štátov. To znamená, aj po tom incidente, ktorý sa momentálne stal medzi Ruskom a Tureckom, ako teda vidíte vôbec reálne šance na to, čo hovorila aj pani Merkelová, že teda OK, pomôžeme finančne Turecku v súvislosti s migráciou a dokonca začneme sa my ako Nemecko zasadzovať o to, aby ten prístupový proces sa začal. Pani redaktorka, najskôr sa svet musí vysporiadať s fenoménom terorizmu. Proste pre mňa bol nepochopiteľný krok, ale to je už vyššia úroveň svetovej politiky, zostrelenie ruského lietadla, ktoré išlo bombardovať práve tých, o ktorých teraz hovoríme a ktorých ohrozujú nevinných ľudí kdekoľvek vo svete násilím. Tak akože nečakajme, že sa tu bude niekto s niekým len tak pri poháriku rozprávať. Teda mňa to mrzí, ale dnes sa dozvedáme, ako Rusi sprísňujú alebo respektíve rušia bezvízovú povinnosť, uvalujú obchodné embargo na Turkov a my ideme po obede na úrovni premiérov s Turkami vyjednávať, ako byť s nimi kamaráti, aby pomohli zabrániť ďalšiemu prílevu migrantov. No tak tu ako musia nastúpiť aj svetové veľmoci. A s čím by vlastne mali potom nastúpiť? Lebo je tu reálna hrozba, je tam viac ako niekoľko miliónov utečencov. Európska únia chce pomôcť práve Turecku, aby sa vysporiadalo práve s týmito utečencami. Malo by sa vlastne týmto spôsobom neísť po tomto incidente? Finančná pomoc pre Turecko v súvislosti s utečencami? No, tak ako som spomenul, sú tam dve dimenzie politiky. Jedna je finančná pomoc, kde pripúšťam, že ak by to zmiernilo tie následky, tak áno, ale som zásadne proti tomu, aby sme zľavili z podmienok možného začatia prístupových rokovaní Turecka do Európskej únie. Tu by som vám pripomenula jednu vašu vetu. Názor KDH na vstup do Európskej únie nezmení ani pápež. To ste povedali v roku 2006. Pán Fico, aj v tom kontexte jednak tej krízy, toho náporu utečencov, ktorí sú v Turecku, a jednak aj v kontexte tých nedávnych udalostí, o ktorých hovoril aj Pavol Hrušovský, Rusko versus Turecko. Ako bude vyzerať ten summit dnes? Veci sú viac menej dohodnuté a ako to už väčšinou býva, najviac budú podporovať dohodu s Turkami tí, čo najviac zlyhali v rámci migračnej krízy. Pretože budú chcieť niečo, už som to slovo použil, doručiť domov a povedať, máme riešenie. Buďme len realisti, uvedome si, že ak by sa z Turecka pohlo 2,2 milióna migrantov, ďalší milión máme v Jordánsku a ešte v Libanone, tak po tomto, čo máme teraz, by to bola úplná katastrofa. Z toho dôvodu musí vzniknúť nejaká minimálne ekonomická spolupráca, ak mali Turci konkrétne výdavky a my chceme, aby zadržali týchto migrantov na svojom území, musí dôjsť takémuto rozhodnutiu. Nie je žiadne tajomstvo, že podľa kľúča by Slovensko malo prispieť do tejto sumy v rokoch 2016 a 2017 dohromady okolo 13 miliónmi eur. Ale to je filozofia, ktorú my podporujeme. Podporujeme jednoducho ľudí chrániť hranice, pomáhať iným štátom, dávať peniaze do rôznych potravinových fondov. Ale odmietame sa zúčastňovať na falošnej solidarite, že nás im niekto navozí nejakých migrantov, ktorí tu nechcú byť a ktorí majú úplne iný životný štýl, a ze ktorých mnohí zdá sa by mohli znamenať aj reálne ohrozenie Slovenskej republiky ako takej. Myslíte si, že tie 3 miliardy, o ktorých sa hovorí ako pomoc pre Turkov, zabezpečí to, že Turecko nebude posielať migrantov ďalej? Pán poslanec je dlho v politike, takisto už ako ja, a vie, že keď sa rokuje a máte silnejšiu pozíciu, tak máte tendenciu silnejšiu pozíciu využívať. Myslím si, že Turecko sa dosť cíti teraz na koni. Cíti, že má 2,2 milióna migrantov a preto môže vyvíjať pomerne účinný tlak na niektoré štruktúry Európskej únie. A musíme nájsť takú, by som povedal, primeranú rovnováhu medzi záujmami Európskej únie na jednej strane, našimi hodnotami a princípmi, a na druhej strane medzi našim záujmom zastaviť ďalší príliv migrantov do Európy. Nuž,
väčšinou sa také nejaké ponaučenie robí až po rokoch, ale verím, že to, čo sme dnes svedkami, bude raz predmetom kritického zhodnotenia. Ale môžeme dnes povedať, že Európa už dávno takto nezlyhala, ako zlyhala v tomto prípade. Európa dokonca nie je schopná ani len rovnakého názoru na Sýriu. Niektoré krajiny chcú Asada na kolená, druhé chcú, aby tam bol miernejší Asad, niekto možno má iný názor na veci. Je to veľmi zlé a mimoriadne to oslabuje Európu. Tiež si kladiem niekedy otázku, ako povedal aj pán poslanec, či tu nie je nejaký úmysel. Európa prešla veľmi ťažkým procesom ekonomickej krízy. Zrazu prišla migračná kríza. Európa je silný globálny hráč, je to viac ako 500 miliónov ľudí. A možno sa niekto usmieva niekde. Aj preto by sme si mali asi jasnejšie povedať, aké sú naše priority v Európskej únii. Ale za Slovensko, ja tu vetu zopakujem, aby som bol úplne jasný, bezpečnosť našich ľudí, kľud v tomto štáte, je na prvom mieste pre moju vládu. Až potom prichádza všetko ostatné. Som rád, že máme aj finančné rezervy, aj materiálne rezervy, aby sme na veci mohli reagovať. Preukázali sme veľkú mieru solidarity voči iným štátom, voči Európskej únie, ale nebudeme prejavovať falošnú solidaritu len preto, že niekto zlyhal. Toto určite nie. A všetkým migrantom oznamujem aj touto cestou, nelegálnym. Keď prekročia hranice Slovenska, budú zadržaní a budú vrátení naspäť z územia Slovenskej republiky. Rovnako som presvedčený, že tento týždeň v stredu budeme prerokovávať v parlamente aj návrhy na posilnenie personálne a finančné inštitúcie, o ktorých hovorí pán poslanec. Je to záujem rozšíriť počet policajtov, je to záujem rozšíriť počty špeciálneho 5. pluku, je to záujem Slovenskej informačnej služby o posilnenie personálne, pokiaľ ide o monitorovanie, pokiaľ ide o analýzu informácií. Takže tieto kroky urobíme a máme na to aj pripravenú finančnú rezervu. Preto len nedá mi pán premiér neopýtať sa práve na to spomínané Turecko, keďže bol tu ten incident, ešte pani Merkelová pred týmto incidentom, pred zostrelením ruského bombardéra povedala, že Nemecko celému procesu integrácie Turecka do Európskej únie chce pomôcť. Dokonca sa hovorí o uľahčení bezvízového styku. Či už s ohľadom na tento incident, alebo bez ohľadu na tento incident, ako sa teda pozerá predseda vlády na zrýchlenie integračného procesu? Svet je zvláštny. Všetci tvrdia, že situácia v Sýrii sa napríklad nedá riešiť bez prítomnosti Ruska. A došlo aj k dohode nakoniec medzi francúzskym prezidentom a Ruskom ohľadne koordinácie aktivít v Sýrii. A na druhý deň na to sa stretla G20 a predĺžili sankcie voči Rusku. To človeku jednoducho prestávame chápať niektoré súvislosti. Tak na jednej strane máme neuveriteľnú svetovú hrozbu v podobe terorizmu. Sýria je krajina, kde prebieha vážna občianska vojna, kde to treba utíšiť. Chceme od nejakej krajiny, aby sa angažovala. Zdá sa, že ruské angažovanie po vojenskej stránke je pomerne úspešné. Ja ho teraz nemôžem ani komentovať tak ani inak, ale zdá sa, že po vojenskej stránke je úspešné. A za to dostane Rusko odpoveď, že sa predĺžia sankcie G20 voči Ruskej federácii. To sú veci, ktoré idú mimo môjho zmýšľania, ale samozrejme rozumiem globálnemu charakteru politiky. Pokiaľ ide o Turecko, myslím si, že Turecko zatlačilo Úniu do kúta. Myslím si to. Myslím si, že minimálne skončíme pri peniazoch a skončíme pri vízovej liberalizácii, ale vstup Turecka do Európskej únie, to bola dlhoročná téma a ešte bude dlhoroký téma. Je jedna vec otvoriť nejakú kapitolu a potom o nej dlhodobo diskutovať, ale myslím si, že pokiaľ ide o peniaze, verím, že dohoda na 3 miliardách bude iba jednorazová, že to nebude dohoda nejaká opakovacia, že sa to bude každý rok opakovať. Ale sme v situácii, kedy Turecko nevyhnutne potrebujeme. A keď niekoho nevyhnutne potrebujete na riešenie situácie, tak sa dávajú nabok rôzne predstavy o tom, ako by mal svet vyzerať. Poznáme to z reál politiky veľmi, veľmi často. Koľko sme sa napočúvali, nech mi odpustené, o ľudských právach v Číne, pravda. A akože to povozili čínskeho prezidenta v Anglicku? V zlatom koči britskej kráľovnej? Uvádzam príklad. Akože svet a reál politika sa výrazne mení. Výrazne sa mení. V tom je umenie tej politiky. Rieši takéto globálne problémy. Ja posuniem ešte ďalej ten postoj k Turecku, že nie, že nás zatlačilo do kúta. Turci nás začínajú vydierať. Oni chcú peniaze, ktoré minú, ale migrantov som presvedčený, že budú posielať ďalej. Toto je hrozba. To vydieranie v politike medzinárodnej je typické. Tak, dobre, akože dneska im pravdepodobne niekde pri kavičke v Bruseli odsúhlasíte niekoľko miliárd
eur na to, aby riešili problém tých 2,5 milióna migrantov, ktorí už na ich území sú, lebo sa bojíme, že zajtra otvoria dvere a všetci budú v Európe, niekde. No. Druhá vec. Veľmi pozorne som sledoval tlačovú konferenciu prezidenta Hollanda s Putinom. No, tak tá mala veľmi silnú výpovednú hodnotu a presne pomenovali obidvaja štátnici, kde je zhoda a kde je rozdiel v názoroch a vážny. V tejto chvíli nepovažujem za najväčší problém hrozby terorizmu Asada. V tejto presne. chvíli považujem za najväčšiu hrozbu, ktorá ohrozuje aj Európu, samotných džihadistov, ktorých je treba zlikvidovať, preto lebo inak sa nespamätáme. A to Turecko pravdepodobne aj v tom eskalovaní toho terorizmu zohráva nejakú úlohu. Nechcem tu teraz... Jasné. To už by bol na ďalšiu samostatnú diskusiu. Pán predseda, tento týždeň v parlamente budeme rozhodovať aj o ďalších vážnych veciach. Prosím ťa, aspoň jedného kandidáta Ústavného súdu by ste mohli dovoliť zvoliť iného ako tých dvoch vašich navrhnutých. Pán poslanec, ja si pamätám, že to v minulosti bolo tak. Ja si pamätám na kandidáta, ktorý bol zvolený z SMK, pána Mesároša. Pamätáš sa pamätám na to? Pamätám si. Takže prosím, nezabúdajte na to, čo ste robili v minulosti. Vy ste si úplne bežne zvolili kandidátov a sudcov na ústavný súd zo svojich radov a teraz vyčítate Smeru, že robí to isté. To už je samozrejme iná téma. Znášame isté požiadavky, ktoré v zastupiteľskej demokracii sú normálne a pán predseda... My sme ich znášali, keď ste volili svojho Mesároša, ktorý ste povedali, že to môžete urobiť, takže dobre to teraz hovorím. Ja len dobre, že to otvoril, pán poslanec. Toto je klasika. Opozícia je v tomto neuveriteľná. Oni nám všetko vyčítajú a zabudnú na to, čo robili. Nie. Takže v prípade sudcov ústavného súdu pripomínam, že terajšia opozícia si ako vládna zvolila pekne svojich vlastných sudcov ústavného súdu. Ty to dobre vieš, že je stokrát ťažšie vládnuť v koalícii, ako vládnuť sám. A preto tá obava, aby sme to jednofarebne všetko nevyskladali, zvlášť tie kontrolné mechanizmy. Dobre, páni, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do štúdia televízie Teatri, žiaľ už viac času nemáme. Všetko dobre, dovidenia. Dovidenia, všetko dobre. Ďakujem.